Milé deti, milí rodičia, ahojte. A my vás naučíme so šašami Žalm 23. Najkrajší žalm, jeden z najkrajších žalmov v Biblii. Takže poďme na to, šašovia. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. Vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. Aj keby som mal ísť malou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si stále so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útekou. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov a leješ mi olej na hlavu. A môj Kalich mi naplňaš až po okraj. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetkých dní môjho života a budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní.